niečo už je úplne mačo. Zdá sa, že je intoxikovaný. Okamžite na isku urobíme hepatoprotektívnu liečbu. Prečo konečne nezainvestuješ do niečoho, čo je dôležité? Moja mladá nevie bezo mňa po týždni trucovania vydržať. Aha. Ivanka, láska, počúvam ťa. Ak za mnou neprídeš, podám žiadosť o rozvod. Ja sa nenechám vydierať. Ani ženou, ktorú miluje. Ona bude šťastná s mamou Mikuláši a ty napríklad so mnou. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.